Dobrý večer, ahojte. Pokračujeme v Zaklinačovi a dnešnú epizódu som trúfalo nazval Pani Jazera, pretože okolo tejto slečny by sa to dnes mohlo točiť. Vraciame sa teda, ako je našim zvykom, opäť do krčmy. A je taký skorý večer a nám chýba kúsok do ďalšieho postupu. Myslím, že by bolo dobré, keby sme fakt postúpili, pretože nás bude čakať asi dosť ťažký boj. A aby sme postúpili, tak by bolo asi pomerne dosť vhodné sa ísť trošku poprechádzať. Momentík. Poprechádzať do polí. Aj keď možno tie polia nie sú zrovna optimálna možnosť, ako... ťažko povedať. Veď uvidíte, o čo ide. Pravda je taká, že keďže som moc negrindoval, tak som možno 10 levelov za tým, ako iní hráči v tomto, v tejto chvíli. A je celkom možné, že sa ešte... ešte na to doplatíme. No. Bielo vlasy poutníku, hnaný vietrem ako ja. Čeho si žádáš? Proč rušíš môj klid? Chci ti pomôcť. Máš šlechetné srdce, ale ja som prokletá na vieky. Pokud najdu spôsob, vrátim sa. Nevrátíš. Nenávidíš mě jako ostatní. A já nešťastná, prokletá. Ona samozřejmě zaútočí, ale nie je to... nie je to nějaké, ako by som to povedal, obťažné. Po celine nič nezostáva, to je na tom teda to... zaujímavé, že po celine nejaké veci nezostávajú. Ešte treba naozaj prísť na to, že ako ju zachrániť. Ja mám taký feeling, že tuším, hoci to nikto nejako priamo nepovedal. Aha, jajaj. Mat je trošku uzemnený. Toto je také nedoriešené, že ja nemám veľmi veľkú šancu ich vlastne chrániť, ale oni sú vlastne takí ako keby nesmrteľní. Takže koľko máme do ďalšieho levelu? Ešte veľa, ešte nejakých... 20 tisíc. Dobre. Toto by mala byť taká zaujímavá cestička na pobrežie, áno. Takže ešte túto preskúmame. Aj keď mohli by sme ešte jednu vec preskúmať. Je si túto zadu, ako bojíte vyverný. Tak túto niekde vzadu...
a údajne nachádza meč. Dobrý meč. Ale vlastne aj tak by sme museli mať o meč v inventári menej, aby sme ho mohli zobrať, tak sa to teraz vykašleme a pôjdeme naozaj tam, kde sme chceli. Sem. V tejto milej končine určite strávime ešte aspoň jednu noc, pretože je tu ešte jeden job. No ale momentálne... Momentálne sa proste prejdeme na breh. Telo, áno, takže tentomu telu sme sa ešte mali dostať. To je asi predposledný loot, ktorý sme ešte nenašli. Aha, to je koniec krajiny, myslím. Ale my zatiaľ nepoznáme žiadne rituály, takže miesto moci je nám takmer na nič. Podobne ako mi nie je veľmi pochutí zase byť s vlkmi, ale žiaľ za daných okolností. Najhoršie na tom je, že to sú proste také príšerky za bod, takže... Aha, koš. A? No, dobre. Krajinky zase perfektné. No, pozostatky to je určite z oného. A teraz tu už budú utopenci, ktorí budú v stádach, takže sa ozbrojíme strieborným mečom. Teraz sme sa akurát bavili, že jeden zásadný rozdiel medzi stvárnením zaklínača v knihe a v hre je, že v knihách ten strieborný meč ako obrovskú vzácnosť vozí vlastne na koni a málo kedy ho berie do ruky, že väčšinou má, nazvime ho, pohotovosti. Teda väčšinou má v pohotovosti ocelový meč, teda nazvime to, že normálny, ale ten strieborný, o ten sa stará ako obrovskú vzácnosť. No, tu niekde narazíme určite na našich kamarátov, ktorých sa nám nechce veľmi stretávať, ale sa im žiaľ nevieme vyhnúť. No a už sú tu. Poďte, chlapci. Aj topivec. Čaute. Výborne.
Takže toto už ďalej riešiť nemusíme a zbierať to tiež nebudem. Tu vyskočia ďalší pípci. Je to... Mne sa toto veľmi nepáči, lebo sú to jednobodové príšery, ktorých zásoba by mala byť vzhľadom na to, že to sú naozaj utopení, nazvime to, že zlí ľudia, vlastne obmedzená. Takže... Nemám nič proti príšerám na grinding, ale grindovať po jednom skúsenostnom bode? No, koľko nám chýba? V podstate nejakých 1200 bodov, fajn. Takže v rámci honby za grindingom by som si išiel na ten ostrov, kde by mali byť baziliškovia. Čiže minimálne ten jeden level navyše sa hodí, lebo mám rozprášiť divoký hon. A divoký hon je celkom určite veľký problém. Nice. Otázne je, že či už je dosť baziliškov naspavnovaných, alebo ešte nie, takže si to uložíme. Je tam len jeden. Tak nič, tak idem na Vyverny. Pani jazera, s tou sa porozprávame neskôr. Vyverna, kráľovská. Čaute, zvieratka. Úplne najideálnejšie, ale napokon to dobre dopadlo. Máme to.
A ešte nejaké vyberny dáme dole. Dobre, tak sme to trošku vyholili a... Aha, ohník. Prvý ohník horí na Kráľovej holi a pritom ho nikto nepodpálil. Takže ideme trošku meditnúť. No. A viem, že idem bojovať proti skupine prízrakov. No ale skupinu mám teda dosť dobrú, takže to asi mi nepomôže. Ale môžu mi pomôcť bonusy k nejakým primárnym vlastnostiam. Čiže obratnosť, útok, únik, dobre to by mohlo byť, výdrž, regenerácie, odolnosti. Ťažko povedať. O inteligenciu by som zatiaľ moc nepotreboval, hej, takže... Toto asi ani nie. Tá obratnosť myslím, že by bola zaujímavá. Osilnený život, to tiež není zlé. Kamenná koža. Zaujímavé, veľmi zaujímavé. No, to sú ale tie na podmienky naviazané. Útok, únik, krytie, odolnosť, tiež nie zlé. Toto nie je až také zaujímavé. Dobre, tieto tri myslím, že zatiaľ netreba. Toto... No nebudem mať proste nejakého zaklínača, čo by moc zaklínal asi. Teraz idú proste surové bitky, takže na to by sme sa mali asi strediť. Koordinácia, inta, vôbec nebolo zlé. A tu na posilnený život plus 20%, to by mohlo rozhodovať. Zranenie plus 20. Útok plus 20, únik plus 20. Ťažko, ťažko si vybrať. To by chcelo ešte jeden strieborný talent proste. Ale únik 50, len to by som toto potreboval, že áno. Ale útok, únik, krytie plus 10, to není zlé. Dobre, poďme na to takto.
A toto bude veľmi zaujímavé v budúcnosti. Zranenie plus 5, zranenie plus, ale podmienené. Mhm. Takže to ani nie. Tok plus 20, únik plus 20, to už by som bol iný borec. Takže toto nie je až také zaujímavé. Zatiaľ, povedzme. Art. Art je inak dobré znamenie. Aj igny. A toto už je vlastne tiež... Aha. Toto ešte by sa zišlo, lebo myslím, že budem mať robotu s väčšími skupinami nepriateľov, takže... Takže toto je na kompletku priradené, dobre, toto povedzme, že až tak netreba. Je to ťažké, no. Mám takého šermiarského zaklínača, takže toto by som nechal asi až na koniec. Zranenie plus 10. Dobre, budeme určite bojovať aj proti skupinám nepriateľov. A to povedzme, že ľudských, takže... Toto sa určite hodí. A ešte niečo, no tu si už nepomôžeme. Ale mohli by sme si pomôcť v nejakej inej oblasti, povedzme... Unik plus 20 nie je taký zlý. Je to ťažké, je to fakt ťažké. No dobre, povedzme takto. A ešte máme problém, že kam s tým posledným bronzovým talentom, lebo možností už nie je veľa, no. Čiže poďme odtiaľto. Aha. No to je len vtedy, keď mám málo životov. To není buhujico. Tak možno znamenia. Labé. A tu myslím, že tiež je už skoro všetko. Ako doba trvania opitosti, to si dám lektor, to mi je zbytočné míňať. Aj toto sa vzťahuje len na opitosť a toto už mať nebudem. Takže asi naozaj... Posledné, čo mi zostávajú rozumné bronzy, sú tu na. No a... Mohol by som... Ešte skontrolovať lektuári, lebo budem určite dáke potrebovať. 5 lastovičiek je fajn, Rafard bielý, 4 kusy je fajn. Zatiaľ... No dobre, myslím, že nie som nejaký veľmi kriticky odvyživený, ale bielu čajku určite môžem. Aha, to je kvalitný. Ale tak keď z toho urobím čajkáča, tak samozrejme, že nemôže vadiť.
Moment, čelustné kroša? Tak to nie. Čelusti budem potrebovať pár. Dobre, nebudeme to... Dobre, myslím, že aj toho máme celkom dosť, takže si iba meditneme. Aha, kamaráti naši. Tak dobre, však keď ste sa respawnovali, dobre vám tak. To síce také za nič nestojace bodové zisky, ale je to ako 60 utopencov, takže zase na tejto z tejto strany je to výhodné. Aha, tam sa fakt všetko respawnovalo, tam sú ďalšie. A tie mesa a vajcia to bude predajné, pokiaľ viem, že toto sa jo oplatí. Fajn, akurát, že potrebujem ešte 33 tisíc bodov, čo je pravdepodobne nie tak jednoducho dosiahnuteľné, aj keď ten bazilišok, ten by mohol niečo priniesť. Preto sme sem aj išli, že áno, aby sme patrične zarobili na baziliškoch. Výborne. No, poďme na to ďalej. Čiže... Tiverna. Kráľovská, tiež dobrá. Navštíviť baziliškov. Stále je tam len jeden? Čo nestihol respawn? Tak dáme si do rána ešte, alebo dokedy.
Neviem teda, že či až do rána, alebo koľko je vlastne hodín? Dve. Hodinka. Takže hodinka na respawn nestačí. Aha, tam niečo podobné vyvehne. Aha, tak tá vyverná je čajka, no dobre. I tak šeda. No a teraz sa pozrieme na baziliška. Au. Tak baziliškovia by sa oplatili nagrindovať, len tam je problém, že... Ani jazera si necháme na ráno. Dáme si zase povedzme dvojhodinový oddych. Ja viem, je to nezaujímavý grinding, ale... ťažko vymyslieť čokoľvek lepšie v tomto štádiu. Naozaj by sa nám ešte level zišiel. Pani jazera chodí ako zlé hodiny, no baziliškovia sa nevyliahli. Tá čajka bola perfektná. Á, vyverná. Mi tu absentu vyverný. No veru. Tak čo zase hodinečka? Tá kostra je romantická tuto. Aj. Takže nestačilo zatiaľ, či? Nestačilo naozaj. No ale už je skoré ráno. Aha, kamarátka výverná.
No, ideme za pani jazera v rámci romantického budička. Čau, slečna. To si uložíme. Ano. Pani, si se mnou spokojená? Odeslal se zbloudilou duši do podsvětí. No, ještě jednou by to chcelo. Očaroval si Alenu písní a připomněl jí, kým je. To ano. Ano. A teraz. Treba být vtipný. Pani, přicházím ti říct, že jsem byl osvícen a vyrážím na Arci. Geralte, varuji tě. Dělám si legraci. Přetrpěl jsem velmi poučnou rozpravu s poustevníkem a pár věcí jsem díky tomu pochopil. Naslouchám. Brzy budu muset odejít. Nevím, jestli svůj grál najdu, ale musím to zkusit. Vím, nebudu tě zdržovat. Děkuji. Chtěl jsem ti říct, že chápu tvůj smutek, tvou samotu. Jestli ti můžu nějak pomoci. Přestaň se ke mně chovat jako k bohyni. Věřících mám víc než dost. Chybí mi někdo, kdo by ve mně viděl něco víc než jenom objekt uctívání. Paní, prostí lidé ti nechápou. Vím, vím, nemám jim to za zlé, ale vraťme se k tobě, k mým očekáváním a k tvé nabídce pomoci. Pro začátek bys mi mohl říct něco hezkého, nějaký kompliment. No, varuji tě, že v tomhle nejsem nejlepší. Paní, tvá moudrost ustupuje pouze před tvou dobrotou. Sakr, nedělej hloupého. Odmítám si připustit, že bych se ti nelíbila. Spíš tvou nechápavost beru jako důsledek tvých proslulých skrupulí. Paní, tvé oči jsou jako hvězdy zářící na večerní obloze. Vzdálené a chladné, to je slabé, zaklínači. Máš nejhezčí prdel v Temerii. Yes! Takový kompliment mi ještě nikdo nesložil a to už mám na krku hezkých pár křížků. Moji odvážní rytíři dokázali vychvalovat jenom mou duši, ale moc dobře jsem viděla, na co vyvalují oči. Ale dost už o nich. Geralte, mám ti prostě říct, co chci, nebo už to dokážeš odhadnout sám? No, takže tak to sa balia bohyně. Neviem, či za to boli aj nejaké body. V každom prípade zaujímavé. A teraz ide o to, že či sa tu niečo zrespawnovalo, zakiaľ sme vyvázali veci. Hej, nerespawnovalo. Ale ešte obehnem, či tie vyverny niekde predsa len... Obávam sa, že nie, ale skúsiť to musíme. Aj. No nič. Takže sme to tu dôkladne vyholili, no a teraz môžeme ísť smelo pokračovať na breh. Toto myslím, že bol absolútne najzaujímavejší šuk v celej hre. No a poďme na breh.
No a teraz by som to spravil tak, že by sme išli do dediny. Mňa by zaujímalo, či u tej hrobke, ktorú sme vyčistili, že či sa tam niečo respawnuje. A mám z toho chuť ísť to čeknúť, lebo to by bola ešte možnosť nejaké bodíky nabrať. Ale amulet nerobí nič. A tým nič myslím ako úplne že nič. Hej, čisté, absolútne čisté. Takže toto máme smolu tu. Sme si proste nepomohli nejako. No, toto je trochu škoda. Naozaj čitateľné. Zatracené vetro. Už aby byl večer, ačkoliv poslední dobou mám hrozné noční můry o půlnočnicích. Popiš mi ty sny, trochu. Půlnoční démoni se objevují, když měsíc stojí vysoko na obloze. Zdálo se mi, jak mě nesou vzduchem. Tančí kolem mě a pak mě nechají spadnout. Máš tušení, proč se ti takové věci zdají? Jednou v noci jsem viděl půlnočnice tančit na polích. Ještě teď mi z toho běhá mráz po zádech. Řekni mi víc. Viděl jsem démony zrozené z měsíčního světla, větru a půdy, vychladlé po denním horku. Vznášeli se nad zemí a v očích měli zlobu. Když se na mě jeden podíval, běžel jsem, co mi síly stačily. Přísahám, že do polí už nikdy v noci nepůjdu. Díky. Něco s těmi půlnočnicemi udělám. Dobře. To bylo zajímavé, ale očekávané stanovisko. No čo, děti moje? Drž se dál od elfu, nebo si usmyslí, že je tady chceme a zůstává. Svatby mám rád. Včera jsem viděla planetníka. Hrozil mi pěstí z ob... Připravuji za... Ano. Zoufale bych potřebovala okouzlit jednoho mladíka. No, to nemám. Máš nějaký parfém? Musím jít. S Bohem. Nemám žiadny, ani by ma nenapadlo ho držať. Kováč, a kde je Kováčov syn? Toho by som potreboval. Som unavený. Nesmysl, to sú jen řeči. Taková štreka a po veselce ani památky. Drž se dál od našich rusalek, zaklínači. Zjevila se ti paní jezera?
No, ta sa mi nielen zjavila. Jak může paní jezera všechny tak okouzlovat, když já jsem evidentně hezčí? Je, to jsme nechceli. To mi ani nedošlo, že je tam ohnisko. To byl taký úklik. Chudáci mi zase vystrašili kočku. A výstavná krava. Ten přívěsek, co zdal Alvinovi. On tvrdí, že je to opravdu... Tak to už hej. Jak dlouho ještě? Nováčov si mi tu stále absentuje. Tak idem asi... Idem asi do krčmy. Robiť nejaké nákupy a podobné veci. No nákupy. Asi skôr predaje ako nákupy. Můžu ti nějak pomoci? Uj, našli by sa všelijaké možnosti. Že poďme na to, no meso vyvernie. Myslím, že zatiaľ to stačí. No, ďalší, s kým by sa tu dalo niečo riešiť, by mohol byť Julian, len neviem kde. Á, tu je. Jež mu predať, čo sa dá? Geralte? Aha, tak tomu sa toho nedá moc predať. No dobre, čo už? Sme to vyhodili takto, lebo ja neviem, či tá jedna v tej dedine chcela šál alebo šatku. Lebo šatku nechcela zobrať. Tak ešte by som mohol ísť po nej pozrieť, samozrejme. No, ďalej by som mohol ísť za krčmárom. Čím ti můžu... Ještě něco. Ano? Toto? No. A s tímto by som mal těž urobiť zásadný... Právě.
nevyzerá, že by to bolo nejaké... že by to bolo moc treba. Dobre, takže meso vyvernie. V podstate je to o tom, že môžem predať z týchto všelijakých chlastov skoro všetko. Takže popredáme, čo sa dá... Aha! Popredáme, čo sa dá... No, toto asi nie. Asi môžeme niečo aj nechať. Tie vlčie kože, to sa nám asi tiež tak ľahko nepodarí. V podstate všetko, čo sme doteraz nasysleli vo veľkých počtoch, môžeme pokojne opredať, lebo už to nebude veľmi treba. Začína byť natesno. Takže poď ho za servírkou. No kde je? To nám byl čert dlužen. Môžu ti nejak pomoci? No poďme všetko popredať. Týchto nízkooktánových palív. Takže... A tieto štiny predáme. Výborne. Thank you.
Čím ti můžu... Ještě něco. Ano? A ještě skočíme samozřejmě k Abigail. Po tomto všetkom. Neviem, že či niekto kúpuje ešte vlka, ale skúsiť to môžem. Takže... Můžu ti nějak pomoci? Zaujímavá suma mi už vlastne narástla vďaka tomuto. A ešte za Julianom. Geralte? Naspäť do dediny, kde dúfam už bude ten zázračník. Kováčov syn, sakra, však ja potrebujem kúpiť niečo. Taková štreka a po veselce ani památky. Ženské. Áno? Zbohem. Jaj. Jedine, že by bol vnútri, to by ešte vysvetlilo niečo.
Ak není. Lebo ten kováč mal jeden z najlepších mečov v hre, vlastne asi ten úplne najlepší meč v hre. A teraz hľadáme takú tú starú, no starú, ona podľa ksich tu nevyzerá taká stará, ale... Je, zapomnela sem. A čo? To vôbec není nejako málo. Zdravím, pane zaklínač. Vypadá to na pěkný hubený rok. Ha, zákazník! No, ukáž sa. Takže toto je jeden z najlepších ocelových mečov. Tento má poškodenie 40, kritický efekt plus 30. A tento má poškodenie 50, kritický efekt plus 40. Takže je jednoznačne lepší. Celkom o dosť. Čiže toto je asi najlepší meč, aký sa dá v hre zohnať. A ani táto makahamská dýka nie je taká celkom zlá. Len ako na čo je nám dýka, keď sa nám nehodí na náš štýl boja, že áno. Takže toto je fakt top mašina, by som tak povedal. A môžeme mu predať ešte dačo. No a... Fajn. Keby som ešte dal upraviť rieborný meč. Áno? Aha. Aha, zaujímavé. No nič. A však mám hrún dosť, takže... Áno? Zbohem. No nič. Takže ideme na tú... Ja ideme hľadať ešte tú, čo to, tú šatku chcela. Na svadbu. Ona mala taký mníškovský čepiec. Drž se dál od elfů, nebo si usmyslí, že je tady chceme a zůstane. Elfové by měli od jezera co nejdřív od... Nějak nemůžu zapomenout na tu panu na břehu jezera. Nevím, či to byla zrovna panna, chlapci. Niečo o tom už viem. No čo, stále nič? Pitomá hra.
To není dobré toto, čo tu vidím. Ta baba prostě no není. Vždyť se drží stranou a nepřekážejí. Něco chystají. Ošetřují své zraněné. A navíc po cestě jsme vždy měli... ani památky. No nič, toto nebude také easy, ako sme si mysleli. Ona tu možno niekde žije, len o tom nevieme, no. Som ospala. Dobre, takže ideme skúsiť nájsť ten finálny meč. Ktorý by sa mal váľať niekde v poliach. No, kde? Kde by tu mal byť, čo? Ten sklo, bla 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 mor. Tak nič. A? A tu. Tešilo. No, teraz sa dá povedať, že si to musíme čmachnúť do polí. A? 520 000, hej? No čo, kde je? Tu, niekde. Tam je ten duch, čo rád hrá poker. Ježiš, zase vločkovia. Nerád vraždím psovité otvorky. Teraz ideme pozrieť po tom sekundárnom meči. No, zas tu máme tých našich dvoch kamarátov a ten sekundárny meč by mal byť niekde tu na...
furt nič. No a tu na niekde to bolo. Áno, tu ako boli vyverní. Vyverní boli pri ležiacich mŕtvolkách. Legendy hovoria, že tuto niekde okrem iných vecí bol aj meč. Ale údajne ten meč tu bol len pri prvej návšteve. Bol to ten istý harval, čo mám. Takže vlastne raduje sa, že vraj v ďalších pečoch tam ten meč bol už na veky. Ale zjavne nie. Zjavne je to tak, ako sa traduje, že telo. Zjavne je to tak, ako som si myslel, že v hardcore hre sa to hrá proste ako to bolo aj predtým. Pekne natvrdo. Aha, poludnice. Chlapci a dievčatá, ja vás rozbijem na maďaru. Tak zdá, že mňa poludnica ešte neoslepila počas tejto hry. Uctievač Dagona, to sú tí platonicky slabí. No, tu máme ten druidský kruh, kde by sme... Aha, vyverná. Nie, to není druidský kruh, to je plamenný kruh. Je pekne vidieť tie šípy, čo po nej páli ten druhý týpek. Takže ideme za pustovníkom vykúpiť mu knižnicu.
Jak ti mohu pomoci? No, takže poďme na to takto. Knihy, ktoré som ešte nečítal. To je prvoradá dôležitosť. Toto. Čítal. Petriho filter ovládam. Čítal. Takže v podstate dve knihy, ktoré som ešte nemal, som našiel. Dobre, prečítame si. Fajn. Čo sa mu dá predať? Á, vlčie kože. Kúpuje tento chlapík. Tak to dobre vedieť, to ich môžem všetky doniesť, speňažiť. A to by sme ešte mohli stihnúť do večera. Ďalšia. Tak to sa tu má robiť. Tu by mala byť ďalšia. Áno. Yeah!
O, może być. Także chłopik chce wrócić jako, że to jest fajne, to mu damy obrowski poczet. Ale mohli by sme ísť ešte aj tú dedinu pozrieť, samozrejme, či sa tam náhodou tá záujemkyňa o šal či šatku nezjavila. Ja mám vlastne oveľa viac peňazí, ako v tomto štádiu hry potrebujem. A samozrejme, vidím, že Marigold sa tam výrazne snaží. Čím ti môžu posloužiť? No, ako obvykle. Ešte niečo. Áno? Výborné. Kde sú také tie runy? Aha, dobre. No dobre, potom tie runové kamene sa môžu celkom hodiť. Takže tieto sa hodia. No môže byť, myslím celkom. Mister kupovať asi nebude. Ani toto není zlé. Dobre, na to sa môžeme zatiaľ vykašľať. Aj táto vočia koža by sa zišla. Pekne redukujeme skladové zásoby. Aj toto by sa dalo. Fajn. A môžeme sa ísť k Abigail zbaviť nejakých tých vecí. Slečna. A tu. Au. Co chceš? Ale dokopy nič. Čítal, čítal. Ježiš, ešte Julianovi tie dva spisy predať. Dobre. No dobre, myslím, že s týmto sa dá žiť. Takže ešte za Julianom kvôli tým dvom knihám. To som si mohol aj skôr spomenúť. A nemusel som sa vrácať trápnym spôsobom. Už sa to fakt blíži k záveru táto kapitola. Takže treba sa fakt pozbavovať skoro všetkého, čoho sa zbaviť dá. Julianko,
Ach, tu si. To je celkom... Geralte? Progresívny človek. Takto. Takto, čo tu máme? Panciere, jasné, super. Tak, a je to. Celkom slušnú čiastku už mám. Toto je asi prvá kapitola, kde sa v konečnom dôsledku netrpí finančnými suchotami. Ale to je vlastne aj tým, že doteraz som preinvestoval všetko, čo sa len dalo. Dobre, takže ešte ideme raz skúsiť v dedine nájsť tú babu, čo to chcela, tú šatku či šal, či ktorého andela. Že tento strieborný meč nie je upgradeovateľný, som pochopil. A upgradeovateľný je až taký jeden, čo môžem dostať vlastne od pani Jazera, keď plním úlohu. No, deti moje, takže som zvedavý, koho tu nájdem. Problém je, že naozaj títo ľudia sú časovo závislí, či tu sú alebo nie sú. Takže ich proste nemusíte stretnúť všetkých. Au. Doufám, že odsud ti elfové co nejdřív odejdou. Raději elfky? Tak to já ani náhodou. Zaujímavé, že ju zrovna taká otázka napadá. Zaujímavá, tam nebude nikto. Ďalšia generická dedinčanka. Aj tá? To sú problémy. No dobre, takže... Vyzerá to, že... Bielovlasý! Vyzerá to, že naozaj máme problém, že ju nevieme stretnúť. Ale to je presne to, čo písali, že pravdepodobne v ďalších štádiách kapitoly už nie je možné niektoré tie stretnutia... No ešte trošku skúsim, ale... Ani jedna z nich to nie je. Odlišný. Jako malý jsem chtěl být zaklínačem. Když jsem vyrostl, děkoval jsem Bohu, že se to nestalo. Není. No dobré. Potíže.
Iha. Asi najlepšie bude radšej prejsť na silný štýl. Problém bol, že som nevidel kurzor, keď som mal s nimi začať bojovať. Konečne tu nie sú vočkovia. Ideme teda za tým stovníkom. Že za dňa zjavne polnočnice nehrozia. Aj, aj, aha, tu je. A dve. MFG. On. To není možné. Super. Aha, ďalšia krásavica. No, zatiaľ sa žiadnej nepodarilo ma oslepiť, to je na tomto najzaujímavejšie. A? Yeah!
Chlapík dobehol rýchlejšie ako jeho šíp, to je úžasné. Aha, no mohol som aj lepšie trafiť chodníček k chlapíkovi. No a teraz sú tu také mohylky tých dierov, pri ktorých sú... alebo ktorých sú mandragory. Tak tie mandragory by som mal vyťažiť. Toto je čo, psí hrobček? Tak si to nechajme. Jak ti mohu pomoci? Můžeš mi zopakovat, cože to mám udělat? Zabij 9 přízraků v druidském kruhu. Objevují se jen v noci. Nejzuřivější z nich je král Hon. Jak si s ním mám poradit? Najdi u mohyl vedle mé chatrče kořen mandragory. Je to magická bylina a zabrání králi Honu se přiblížit. Stačí zapálit svíci uprostřed kruhu a nechat v jejím plameni schořet trochu mandragory. To by mohlo pomoci. No fajn, takže neviem ako teraz sa s tým najlepšie vysporiadať, ale tu je ohnisko. Takže by sme si to mohli uložiť. A... a mohli by sme to proste ísť skúsiť. Že do sumraku. Dobre, no a teraz poďme do toho druidského kruhu. Áno. Samozrejme, aj ten kruh živlov sa asi oplatí navštíviť. Výborná. Fajn, takže toto je ten druidský kruh. Asi to sejvneme. Perfektné. Jasné. A ide o to, len počkať si.
No nič, budem sa musieť ešte asi raz natankovať, keď na to dojde. No zatiaľ tam žiadne prízraky nie sú, keby týchto dvoch išlo niekam odložiť, to by bolo strašne super, ale zjavne to nejde. Kde potreby ešte tých mandragor mám snáď dosť. Zaujímavé. Á, už tam tuším, niečo poletuje, len si nie som istý. Á, tak nie. Trápne, trápne. No nič, musíme si iba počkať. V takýchto prípadoch áno, ten zrýchlený čas v hrách má svoje výhody, ale väčšinou je dosť kontraproduktívny. Keby sa dala použiť, že kompresia času a nie sústavné spomalenie, to by bolo fajn, alebo keby to malo nejakú inteligenciu, ale... Je pravda, zase naozaj. Tuto čakať reálny čas, tak koniec. End, Diverna. Máme záujem. Tak toto je ešte asi na dosť dlho. Ach jo, ach jo. Strašné a príšerné a otrasné. No, už začína byť echt tma. No, tak. A už sú tam. Takže ideme sa nachlastať znamení. Uložíme sa. Dáme si plastovičku.
Ďalšiu lastovičku si tam presunieme. Takto. A ideme na to. Axle, Igni, Irden. Áno, Irden by mohol byť, keby bolo treba. Takže ešte raz saveneme. A ideme na to. Takže to vyzerá, že kráľa honu som zachytil. Tam dávame tu. To hovorím, že celkom dobrá bilancia. Áno. Zbohem. Okay. No ešte nejaké ostatky určite sú tu. Tak. Uj. Super. No a teraz sa vrátime ku kamarátovi pustovníkovi. Kde si ten chalan je? Ty? Zdá to, že áno. Mimochodom, tu sa dá vliesť, to by bolo veľmi zaujímavé. Nedá.
To nie? Oje. Tak toto dalo robotu nájsť. A ako správny pustovník na zemi. Jak ti mohu pomoci? Udělal jsem, co si žádal. Divoký hon je pryč. Skvělé, jsem ti vděčný. Jakou odměnu jsi vybral? Knihu o upíroch som videl, chatrč mi je na nič, ale taký venec z nesmrteľníku, mám taký feeling, že sa viaže k tomu, ako tú celinu odkliať. Venec z nesmrteľníku. Dávej na nej pozor a použij ho teprve ve správnou chvíli. Děkuji. Vezmi si i ten lesáček posvátné soli. Máš-li ho u sebe, odpuzuje přízraky. Mohl by se ti hodit. Ďakujeme. No. Úser je taký, že... Sme nelevelili, ale nevadí. Ideme sa poprechádzať trošku. Chlapci, vy dvaja by ste sa vám moc nemali držať, lebo je to tu trošku nebezpečnejšie. Čo je to tu, požieračka? Neviem, či tie polnočnice nie sú požieračky a že preklad není konzistentný. Lebo polnočnice som okrem celými ešte nejak nestretol. No, tá ich tu haraší. Možno by stálo za to ísť sa pozrieť sem, že by sa ako okolo toho miesta vyskytovala. Ale nevyzerá to tak. Asi s ním nebude Haro? Rozumná reč. Zbohem. Aha. Yeah.
Preto tu ten Adam vôbec prežil. Ja by som to tu možno ešte prešmejdil kvôli tým polnočniciam. Proste čisto len... ...pre prípad, ale nevidím... No, výberná. Môžeme ju dať dole, aj keď za tých 60 bodov to snáď ani nestojí. Aby som stretol tú linu, tak neviem, že ktorý je správny denný čas, že či noc alebo deň. Ale podľa môjho názoru to môže fungovať tak, že vleziem. No čo? Nič? Dobre. Na to mi nezabil. Dobre. Neviem ale, že či som náhodou... Ešte vlčie kože predať onému týpkovi. Možno sa zjaví len raz za deň, ťažko povedať. Zase, a dve. Yeah.
No. Jak ti mohu pomoci? No, vlčkovia ešte. Myslím, že to je tak asi všetko. Máme ešte tú levelu. 15 tisíc, no to nebude také easy. Teda. Aha, ďalšia krásavica. Neviem, no je zhruba polnoc. Mali by sme ju konečne stretnúť. Ale zase tu len toto. Čau se, chlapci. A tady je to jasné. Hmm.
Máš volný pokoj? Jistě, pro tebe za pět... Zůstaň, kde seš. No. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Tá voda je perfektná, keď sa tak vezme. Čo? Nič? Ale nič? Žiadny respawn? To skúsime, keď nie, tak pôjdem k pani jazera nagrindovať a ešte sa vrátim. Kto ste tam tých poludníc? Ako tu ten Adam prežije, to by som rád vedel, však to je absolútne... Čiže je tu určitý problém s tým, že sa nám tá kamarátka nerespawnuje. Takže by som proste skúsil ísť si zagrindovať na ostrov. Zase jedna dlhá bežecká partia, lebo tu nie je nejako vyriešené cestovanie na dlhé vzdialenosti.
Myslím, že Berengar nebude mať absolútne nič nové. No. Zbohem. Tá mladá tam, tá je iná koza. $16,000, myslím, že to nebude také easy. No nejaký ten bazilišok by sa tu mohol ešte nájsť. Ani jazera tam stále šmejdí. Ale ideme najprv pozrieť tu na našich kamarátov bazilíškov. Ktorí tu ale nie sú. Absolútne. To je zlé. Tak tu budú aspoň vyverní. Tak som to tu úplne nez... Ten je vyverná, fajn. Dobre. Môže byť. Thank you.
fajn. Veľmi sme si nepomohli. No a myslím, že pre dnešok naozaj stačí, bol to dlhý diel. Takže si to savneme tu na brehu. A vrátime sa sem na budúce.